Social prescribing je spôsob, ako prepojiť pacientov v primárnej starostlivosti so zdrojmi podpory na zlepšenie ich zdravia a pohody v rámci ich komunity. Napríklad, ak zdravotnícky pracovník identifikuje osamelosť, stres alebo prírastok hmotnosti u pacienta, môže ho spojiť s inými zdrojmi podpory. Môžu sa obrátiť priamo na skupiny, aktivity vo svojej komunite. Napríklad poradenstvo, outdoorové aktivity, tvorivé skupiny, fyzické aktivity alebo podporné skupiny. Social prescribing je pre všetky vekové skupiny. Je pre ľudí s chronickými ochoreniami, pre ľudí so zníženou mentálnou schopnosťou, pre ľudí osamelých a izolovaných. Je pre ľudí, ktorí majú komplexné sociálne potreby, ktoré ovplyvňujú ich well-being. Sú dôkazy, že social prescribing zlepšuje well-being pacientov. V oblastiach s využívaním social prescribing sa zaznamenal menší počet konzultácií u všeobecných lekárov na pohotovosti a aj hospitalizácii. V roku 2017 publikovala Westminsterská univerzita zníženie návštev u obvodného lekára o 28%.